Takže dobrý deň všetkým ešte raz a vitajte na webinári Ekonomické olympiády. Dúfam, že máte všetci pekný mikulášsky deň. My sme si to trošku v kancelárii už aj vyzdobili. Moje meno je Monika Budzák a som riaditeľkou Ekonomické olympiády na Slovensku. Možno viacerí z vás viete, Ekonomickú olympiádu organizuje Inštitút INES, teda Inštitút ekonomických a spoločenských analýz. Okrem toho, teda, že organizujeme olympiádu, máme množstvo ďalších vzdelávacích podujatí pre študentov, ako napríklad ekonomický basecamp, čo je viacdňové podujatie, vzdelávacie ekonomické pre študentov stredných a vysokých škôl, a taktiež napríklad EconQuiz, taktiež možno poznáte náš projekt Cena štátu, ktorý veľmi takou jednoduchou formou vysvetľuje, ako štát vyberá a míňa peniaze na verejné služby. A ak nás chcete stretnúť naživo, tak mám rovno aj jednu takú malú pozvánku pre vás. Zajtra bude náš inesácky stánok na podujatí Future Days v Bratislave. Ešte po tomto podujatí potom pošlem taký malý, krátky teda link prihlasovací, kde nájdete všetky podrobnosti k tomu. Okrem teda ekonomické olympiády a našich vzdelávacích projektov, nás možno poznáte z médií, publikujeme tiež množstvo článkov, podcastov a štúdií na rôzne ekonomické témy. Jednu takú mám aj po ruke, volá sa daňové pokušenie, takže tam sme napríklad, teda sladké daňové pokušenie, tam sme napríklad analyzovali vplyv zavedenia dane z cukru na ekonomiku, čiže všetky tieto naše výstupy nájdete potom na web stránke ines.sk. K dnešku, ak teda k našej hlavnej dnešnej téme, ja som veľmi rada, že tento rok Ekonomická olympiáda nadviazala partnerstvo so spoločnosťou PwC Slovensko. Určite viacerí z vás túto spoločnosť poznáte, patrí k štyrom najväčším poradenským spoločnosťam na svete. A taktiež je na Slovensku už dlhé roky etablovaná. A dnes môžeme teda vďaka tejto spolupráci organizovať aj tento webinár. A ja srdečne vítam naše dve hlavné rečníčky zo spoločnosti PwC Slovensko. A to sú Katarína Ušáková a Monika Varcholová. Dobrý večer, alebo teda ahojte. A dnes vám budú teda sa venovať hlavne oni a porozprávajú vám viac o daniach na Slovensku a teda dane majú obidve v maličku, takže som veľmi rada, že vám o tejto téme môžu porozprávať hlavne tieto dve expertky z praxe. A oni vám teda povedia potom viac, ako aj bude prebiehať tento webinár, kedy budete mať možnosť sa pýtať možno nejaké vaše otázky alebo nejaké dovysvetlenie. No a tento webinár tiež poslúži ako veľmi užitočná príprava na ekonomickú olympiádu, teda hlavne na školské a krajské kola, čiže tí z vás, ktorí sa ešte nezapojili do školského kola, tak máte možno trošku výhodu, že si to viete vopred naštudovať. A k dnešnému dňu ešte možno taký update. Už máme otestovaných vyše 2500 študentov v školských kolách ekonomické olympiády, čiže pozbudzujeme aj všetkých z vás, ktorí ste sa ešte nezapojili, aby ste to určite vyskúšali a budem vám teda držať palce, aby to dopadlo čo najlepšie. Dobre, z mojej strany na úvod všetko a teda odovzdám slovo našim dvom rečníčkam. Ďakujeme. Pani Budzák, my by sme vás ešte poprosili, aby ste nám udelili práva, nech môžeme aj zazdieľať našu prezentáciu. Dobre, čiže dávam to rovno vám, Katarína, áno? Áno, môžete. Dobre. Malo by to byť funkčný. Výborné. No. Super, už to naskočilo. Super, takže dúfame, že sme prekonali všetky možné technické neduhy, ktoré nás mohli stretnúť počas tejto prezentácie. Ešte raz by sme vám teda chceli zaželať pekný večer a privítať nás na našom webinári na tému Prečo a aké dane platíme. Dúfame, že bude tento webinár pre vás zaujímavý a že vám poskytne taký
široký prehľad daní, aké poznáme na Slovensku. Pripravili sme si aj nejaké zaujímavosti a pikošky, tak veríme, že to bude pre vás príjemne strávená hodina. Ako už boli sme na úvod predstavené, sme teda obe senior konzultantky v spoločnosti PVC, pričom sa zameriavame na dane a daňové poradenstvo. Moje meno je teda Monika Barce-Varcholová a ja som teda primárne priradená na daň z príjmu právnických osôb. A o čom táto daň je, to si povieme v nasledujúcej hodinke. A ešte tu teda so mnou kolegyňa Katka Ušáková. Áno, teda vítajte. A ja sa venujem prednostne teda daní z pridanej hodnoty, ale v minulosti som sa venovala takisto aj daní z príjmov právnických osôb. Takže veríme, že vám budeme mať čo povedať k týmto minimálne dvom daniam určite. Čo sa týka teda celkovej prezentácie, pripravili sme si pre vás slajdo, veríme, že ho teda poznáte. Malo by byť už sprístupnené a aktívne, cez QR kód si ho môžete načítať, prípadne ísť priamo cez stránku a zadať tam kód. V rámci teda slajda budete mať možnosť pýtať sa hociaké otázky počas celej prezentácie, ktoré budete mať. Či už teda môžete ich hádzať do slajda, alebo ak budete chcieť, tak kľudne aj do chatu prostredníctvom Zoomu. Budeme ich kontrolovať a buď priebežne, alebo potom na konci by sme ich zodpovedali. A takisto v rámci sekcie hlasujte, vám budeme pokladať nejaké otázky, na ktoré budeme potom v podstate od vás vyžadovať odpoveď a teda vaše zapojenie, keďže tento webinár máme takou online formou a nie teda fyzicky. Takže verím, že sa vám všetkým podarilo slajdu načítať a teda sfunkčniť ho. Ak by ste mali náhodou nejaké problémy, tak nám napíšte do chatu a dúfam, že sa nám ich podarí teda nejako vyriešiť. Hneď takto na úvod by sme radi začali teda takou malou warm-up aktivitkou a radi by sme sa spýtali, že ako sa v tento mikulášsky deň o 4. pomaly o 4. na 5 máte. Takže vás poprosím, aby ste zadali vaše pocity. Ešte možno raz zopakujem, že keď si načítate ten QR kód, tak tam máte taký nádpis Ekonomická olympiáda 6.12.2023 a pod tým máte kolónku Pýtajte sa, ktoré môžete zadávať počas celého nášho webinára otázky, akékoľvek vás napadnú v danej téme a potom tam máte kolónku Hlasujte, po ktorej keď kliknete na ňu, tak tam môžete nám písať odpovede na otázky, ktoré sa vás pýtame. Už nám tu postupne aj naskakujú rôzne odpovede. Vyzerá to tak, že celkom fajn je taká najpopulárnejšia. Áno, áno, ale niekto mal aj dobrého Mikuláša, lebo sa má presladenou. Niektorí sa aj tešíte z toho, že vonku sneží. My takisto, pozerali sme pol dňa von na tie snehové vločky a tešili sme sa. A tajne dúfali samozrejme, že to vydrží do Vianoc. Budeme si držať palce. Hej. Ešte nám nabiehajú nejaké odpovede, tak kľudne nám ešte napíšte. Vyskúšajte si, ako funguje táto aplikácia a povedzte nám, ako sa dnes máte. Viacerí sa máte teda super, alebo aj vynikajúco, dobre. To nás teší a veríme, že sa budete mať rovnako dobre a ešte lepšie aj po hodinke strávenej s nami. Dobre, vyzerá, že asi celkovo účastníkov už nepribúda a teda ste nám dali všetci svoje pocity, ako sa máte, tak dúfame, že budú rovnaké po našej prednáške, ak nie je celkom lepšie. Prešli by sme teda priamo k našej dnešnej agende a teda čo všetko máme na pláne. Radi by sme vám teda predstavili, aké dane poznáme v Slovenskej republike. Takisto by sme sa radi zaoberali aj tým, že prečo vlastne tie dane celkovo platíme. A budeme sa vás aj pýtať, alebo budeme vlastne rozoberať aj to, ktoré dane sa dotýkajú vás ako teda študentov, predovšetkým stredoškolákov. Na záver by sme vám potom radi predstavili naše daňové oddelenie v rámci teda PwC, ktoré tu máme a teda na ktorom pracujeme. A zostane nám, veríme teda, že nám zostane aj nejaký čas na otázky.
Takže začneme rovno aj prvou otázkou, a to teda prvou témou, aké dane poznáme v Slovenskej republike. Tuto by sme vás opäť radi poprosili, či by ste nám vedeli povedať, aké dane poznáte na Slovensku. Či ste už počuli niekde v správach, čítali v novinách o nejakých, alebo ste začuli nejaké dane, že sa o nich bavili vaši rodičia, alebo súrodenci, či iní rodinní príslušníci. Lebo táto daňová téma je častokrát taká najviac riešená celkovo aj finančne na tých rodinných stretnutiach. Už nám nabiehajú aj prvé odpovede. Vyzerá, že sú také rôznorodé, že tu máme odborníkov na daň z každého rožka. Zatiaľ nám tu naskakujú teda odpovede najmä na daň z príjmu, či už fyzických osôb, právnických osôb. Máme tu spomenutú aj daň za psa, daň z pridanej hodnoty. Niekto napísal aj, že ich je strašne veľa. A má pravdu. Má pravdu. Má pravdu. Daň z automatov. Výborne. Tak to vyzerá, že asi viete väčšinu toho, čo chceme dneska rozoberať. A všetko to bude pre vás už len opakovanie. Ale sú tu ešte nejaké, ktoré neboli spomenuté, tak skúste ešte porozmýšľať, že či vás nejaká daň napadne, ktorú tu nemáme spomenutú. Ale podľa toho, ako sa to tu plní, tak môžete vidieť, že ich je naozaj skutočne veľa. A práve preto existujú na trhu aj odborníci, teda my, ktorí sa zameriavajú na daňové poradenstvo, pretože veríme v to, že keďže sa má každý z nás vyznať v každej dani, tak by to bolo veľmi náročné. Spotrebná daň za tabak sa nám tu najnovšie objavila. Možno tu máme nejakého fajčiara. No, je tam aj spotrebná daň za alkoholu. Dúfame, že tam ešte máme moc veľa skúseností. Máme tu aj daň z dedičstva napríklad. Dividendy spomenuté. Spomenuté dividendy. Tak som zvedavá, že po našom sumáre, že či niekto aj príde na to, že taká daň, ktorá je tu napísaná, v podstate neexistuje. Alebo či existujú všetky a či tu naozaj niektorá z nich chýba. Tak Kati, ja navrhujem, aby sme sa teda presunuli na to, že aké skutočne dane na Slovensku máme. Vyzerá to tak, že už nové odpovede nám neprídu, takže sa môžeme presunúť. Presne ako ste vraveli, na Slovensku máme množstvo daní. My sme si pre vás prepravili teda taký prehľad daní, ktoré sú oficiálne a teda sú vydané aj s nejakým zákonom, majú takýto oficiálny názov a ktoré skutočne sa vyberajú v súčasnosti v Slovenskej republike, pretože ten daňový systém Slovenskej republiky je naozaj živý. Niektoré dane, ktoré sme v minulosti mali, už zanikli. V budúcnosti nás čakajú možno nejaké nové dane, ktoré v súčasnosti nemáme. Na tomto slajde môžete vidieť nejaký taký stručný prehľad prvej polovici daní, ktoré v Slovenskej republike máme. Ja by som začala takou daňou z príjmov právnickej osoby. Ako už názov napovedá, tak táto daň teda sa týka právnických osôb, čiže daňovníkmi v súčasnosti a súčasne teda aj platiteľmi dane sú práve právnické osoby. Táto daň sa platí jedenkrát ročne prostredníctvom podávania daňových priznaní. To podľa mňa mnohí z vás zaregistrovávajú aj v televíznych novinách alebo všade na internete, keď sa blíži ten termín daňového priznania, tak všade o tom panujú teda informácie, kolujú. Zvyčajne sú nejaké technické nedostatky z podobe finančnej správy, ak si to daňovníci nechávajú na poslednú chvíľu. Čiže verím, že túto daň ste už zaregistrovali. Ako sa taká daň z príjmov vypočíta? Pri dani z príjmov právnickej osoby si zoberieme do úvahy výsledok hospodárenia danej spoločnosti právnickej osoby, ktorý dostaneme, čo verím, že vy už experti v rámci ekonomickej olympiády viete, že výsledok hospodárenia dostaneme, ak od výnosov danej spoločnosti odrátame náklady, ktoré spoločnosť dosiahla. To by bolo však príliš jednoduché z nášho pohľadu a preto nám zákon o dani z príjmov stanovuje rôzne úpravy tohto výsledku hospodárenia, ktoré musíme urobiť, aby sme dostali základ dane. Kati, čo si myslíš, môže taká spoločnosť účtovať v nákladoch napríklad o takých rodinnej dovolenke na Bahamách? No, určite áno.
Ale moc by som to asi neodporúčala, pretože nie vždy sa to vyplatí. Presne tak. Aj napriek tomu, ak sa daňovník, právnická osoba rozhodne účtovať o takejto položke, že sa rozhodne celá rodina, konateľ spoločnosti, že idú na dovolenku na Bahami, účtovať o takejto položke do nákladov, tak z pohľadu daní z príjmu právnickej osoby musíme tento náklad eliminovať a o túto položku znížiť náklady. Rovnako to je aj v prípade napríklad spoločnosti, ktorá vlastní nejaký kozmetický salón, dajme tomu, a donesie svoje účtovníčke bok z registračnej pokladni o tom, že nakúpila 12 kg granul pre svojho psa. Čo, Kati, myslíš? Veľmi pekné gesto. Psík sa určite poteší. Ja na jeho mieste by som bola takisto veľmi rada, keby mi niekto kúpi 12 kg napríklad šunky, zásoba na celý rok. Ale opäť raz neviem, či by sa to tej kozmetičke úplne vyplatilo, čo tam dávať do tých nákladov. Možno sa to síce presne ako vravíš, bude pašiť psíkovi, ale asi sa to nebude pašiť daňovému úradu, ktorý by takýto daňový výdavok z daňového pohľadu určite eliminoval. Na to existuje taký slangový pojem vyhodil z účtovníctva, čiže by opäť o túto položku navýšil, teda ponížil náklady a navýšil základ dane. Takýchto presných postupov, čo urobiť so základom dane danej spoločnosti, je veľmi veľa. Obsahuje zákon o dani z príjmu množstvo paragrafov, ktoré presne stanovujú, čo môže byť daňovým výdavkom a čo daňovým výdavkom nemôže byť. Vo všeobecnosti do nákladov spoločnosti si môžeme dať akýkoľvek výdavok, ktorý súvisí s podnikateľskou činnosťou danej právnickej osoby a bol vynaložený za účelom zisku, udržania si napríklad dobrého mena, postavenia na trhu a podobne. Takáto... Áno. Vedeli by sme povedať aj príklady na také výdavky. Na také výdavky, ktoré súvisia. Dobre, tak poďme si dať napríklad príklad. Vyber si nejakú spoločnosť, nejaké zameranie spoločnosti. Zober si napríklad našu spoločnosť PVC Slovensko. Naša spoločnosť PVC, PVC, tak super. Tak aké náklady podľa teba nám vznikajú v súvislosti s našou činnosťou? Že čo my musíme mať, čo si musíme zakúpiť, aby sme mohli vykonávať našu prácu. Potrebuješ na svoju prácu počítač napríklad, aby si mohla komunikovať s klientami? Určite áno. CZ1 aj momentálne prezentujeme. Takisto máme myšky, sedíme v kancelárii, potrebujeme nejaké papiere. Potrebujeme sa aj stále neustále vzdelávať v daniach? Určite áno. Čiže máme aj nejaké náklady na vzdelávanie, ktoré súvisia s našou činnosťou. Čiže všetky takéto náklady, ktoré súvisia s našou činnosťou, sú pre nás nákladom a súčasne sú aj daňovo uznateľným výdavkom. Teraz kľudne môžete mi napísať, prosím, do chatu, že tipnite si, že ktorá slovenská spoločnosť, alebo teda spoločnosť so sídlom Slovenskej republiky, zaplatila na dani z príjmu právnickej osoby za rok 2022 najviac. Slovnaft, máme tu prvý tip. Ešte máme nejaké tipy, že ktorá spoločnosť by mohla zaplatiť na dani z príjmu právnickej osoby najviac za toto zdaňovacie obdobie? Volkswagen tu máme. Zatiaľ sú tak také vcelku dosť rozdielne odbory. Jeden automobilový, výrobca automobilov, druhý zemný plyn a benzín. Vieš, že ten bez druhého by sa nezaobišli. To je pravda. Každopádne sú to známe spoločnosti. ESET je výborný typ. Bola tu správna odpoveď. Úplne najviac za rok 2022 na dani z príjmu právnickej osoby zaplatil Slovnaft. A to až 628 miliónov. Na druhej priečke sa umiestnila spoločnosť Eustream a na tretej Slovenská sportiaľňa. Čiže opäť úplne rozdielne odvetvia. Ak sa presunieme ďalej, tak tu máme daň z príjmu fyzickej osoby. Podľa mňa každý z nás vidí ten rozdiel, že kým pri prvej dani sme sa bavili o právnickej osoby, pri druhej dani budeme preberať fyzické osoby, čiže bežných ľudí, nás, osobu ako takú. Pričom pod daň z príjmu fyzickej osoby spadajú, pozor, fyzické osoby podnikatelia aj fyzické osoby nepodnikatelia. V prípade nepodnikateľov máme daň z príjmu fyzickej osoby zameranú na daň z príjmu zo závislej činnosti, čiže z bežnej práce, ktorú navštevujú vaši rodičia a možno aj vy sami. Fyzické osoby podnikatelia však musia zdaňovať rôzne príjmy zo svojej podnikateľskej činnosti, napríklad zo živnosti, zo samostatne zárobkovej
v prípade, ak vystupujú ako samostatne zárobkovo činná osoba, v prípade, ak sú slobodné povolania, pod ktoré spadáme napríklad aj my, ako daňoví poradcovia, alebo v prípade, ak prenajímajú nehnuteľnosti. Tuto si je dať treba veľký pozor, pretože v súčasnosti je veľký trend prenajímať nehnuteľnosti. A sú tam detailné podmienky, kedy to musíte vykonávať ako fyzická osoba podnikateľ, kedy ako nepodnikateľ. A však tu vám odporúčam si to detailne naštudovať, do akej kategórie spadáte, v prípade, ak, alebo to odporúčať vašim rodičom si to ošetriť, v prípade, ak prenajímajú svoj byt napríklad cez Airbnb alebo cez inú platformu, pretože v súčasnosti je to jedna z veľmi diskutovaných a aktuálnych tém. A potom napríklad takú daň, vedela si Katka, že platíme aj z výhry? Predstav si, že vyhráš taký automobil. Joj, bodaj by. V prvom momente asi áno, potom mi hneď napadne, že by som musela platiť benzín. Pri momentálnych cenách nie je moc potešujúce zistenie. Ja som to zvládla, že v druhom momente ti napadne, že by si tejto výhry musela zaplatiť daň. Pretože presne tak, v prípade niektorých špecifických výhier, ako napríklad výhra v nejakej televíznej súťaži, musíme zaplatiť z danej výhry aj daň. V rámci daní z príjmov fyzickej osoby sa zdaňuje teda dosiahnutý príjem, ktorý opäť zákon o daní z príjmov nám stanovuje, ako ho treba upraviť, či už v prípade mzdy alebo toho príjmu z podnikateľskej činnosti. A zdaňuje sa sadzbou. Vie niekto z vás, akú máme aktuálne sadzbu na daň z príjmov fyzickej osoby? Skúste napísať do četu. Či už tu niekoho takého máme, čo sa stretol. Či už niekto brigáduje. Či už niekto brigáduje, presne tak. O nejakej spoločnosti, alebo všetko dostávate len mreckové, nenápadne. Alebo od rodičov. Pozera rodičom výplatnú pásku a radi im, čo im účtovníčka spravila zlé. Super, 19 a 25%. Áno, presne tak. Máme dve sadzby dane pre daň z príjmov fyzickej osoby, a to 19% a 25%. 25% na výška dane sa uplatní v prípade, ak teda dosiahneme ročný príjem vyšší ako 41 445 eur. Áno, nazýva sa aj milionárskou daňou. Myslím si, že viac si k tejto dani potom povieme na takej praktickej ukážke. Tak, Kati. Dobre. Ideš na DPHčku? Môžem ísť. Takže toto sme mali v podstate priame dane. Priame dane znamená to, že ich platíte vy, alebo teda spoločnosti, priamo štátu. Že ich priamo odvádzate. Ďalej, tu máme takú ďalšiu veľkú skupinu daní, a to sú nepriame dane. Čo to vlastne teda znamená nepriame? Je to, že nebudete vy štátu priamo platiť nejaké peniažky a odvádzať to teda na nejaký účet, ale táto daň bude schovaná už priamo v cene tovarov alebo služieb, ktoré si vykúpite. A tú daň potom štátu v končnom dôsledku odvedú nejakí predajcovia, buď či už alebo aj výrobcovia nejakých tovarov, alebo aj poskytovatelia služieb. Najznámejšou takouto nepriamou daňou je daň z pridanej hodnoty. Okrem nej medzi nepriame dane ho zaraďujeme ešte aj spotrebné dane a takisto aj najnovšia alebo taká nedávno zavedená, tá je daň z poistenia. Takže čo je to v podstate teda tá DPHčka, alebo teda daň z pridanej hodnoty, ktorá tvorí aj najväčší podiel alebo teda jeden z najväčších, najvyšších príjmov v štátnom rozpočte. Takže je to taká univerzálna daň zo spotreby. A je teda ňou zdaňovaná všeobecná spotreba tovarov a služieb. Je harmonizovaná v celej Európskej únii. To znamená, že prostredníctvom smerníc a takisto aj vykonávacích nariadení ju majú implementovanú alebo teda nejako zaradenú do svojich zákonov všetky členské štáty Európskej únie. A teda tie pravidlá v rámci zdaňovania, teda čo sa týka daní z pridanej hodnoty, sú veľmi podobné, ak nie v niektorých prípadoch aj rovnaké. A ako vlastne ten systém pri tej DPHčke funguje? No funguje to tak, že keďže je to nepriama daň, tak vy tú daň, ako som už spomínala, zaplatíte priamo v cene tovaru.
A túto daň niekto aj vypočítal, čiže ten predajca, ktorý vám ten tovar predáva, alebo nejaký poskytovateľ služby. A ten ju takisto predtým zaplatil nejakému svojmu dodávateľovi. Napríklad niekomu, od koho tu kúpil, od nejakého veľkého obchodníka, nejaké tovary. Momentálne, keďže je Mikuláša, tak zoberme si mikulášske figurky. Pôjdete do nejakého konkrétneho obchodu, kúpite si mikulášskú figurku, prípokladne zaplatíte pani predavačke, okrem teda v rámci klasickej ceny, aj daň z pridanej hodnoty vo výške 20%. Avšak tento reťazec, hoci ktorý v podstate aj mal obchod, musel toho Mikuláša od niekoho kúpiť, od nejakého veľkého obchodníka. A ten veľký obchodník to musel kúpiť od nejakého výrobcu, ktorý potreboval mlieko alebo čokoládu, ktoré boli takisto nakúpené tovary od iných výrobcov alebo od iných producentov týchto tovarov. A z každej tejto časti, z ktorej sa nám skladá ten finálny produkt, je odvedená istá časť z tej ceny. A to je presne tá daň z pridanej hodnoty, že v podstate tú pridanú hodnotu, ktorú vy ako nejaký konkrétny článok toho reťazca pridáte k tomu výrobku, prípadne teda k službe, aj keď tam je to také komplikovanejšie, tak z nej budete odvádzať tú daň. V tomto prípade je to už priamo štátnemu rozpočtu a teda daňovým úradom, čo sa týka teda tých obchodníkov. Čo sa týka ešte takých zaujímavostí, tak celkovo, teda podľa projektu INES, cena štátu, sme zistili, že v roku 2023, alebo teda podľa posledných poskytnutých údajov, sa celkovo na nepriamých daniach vyzberalo zatiaľ skoro 12,5 miliardy eur a DPHčka z toho tvorila 9,8 miliardy, čo je dosť veľká suma, by som povedala. Toľko peňazí si fakt neviem ani predstaviť a veľmi by ma zaujímalo, kam tie všetky peniaze pôjdu z tej DPHčky, mimo iného. Podľa mňa sa k tejto téme ešte dostaneme. Áno, to budeme určite ešte rozoberať. Mimo teda, čo sa týka ešte týchto peňazí a tých hodnot, tak aj taká zaujímavosť. V minulom roku sa na DPHčke vyzbieralo len cca necelých 8 miliard eur a v porovnaní už len s týmto rokom, aké sú momentálne čísla, je to skoro až 25% nárast. Tak proste na vyzberanej DPHčke. Monika, napadlo by ti, že v podstate prečo nám tak zvýšili sa tieto príjmy do štátneho rozpočtu z DPH? Že kvôli čomu by to mohlo byť? Že začali všetci nejako platiť viacej? Tak na prvý moment by sa mohlo zdať, že sme začali nakupovať viac. Ale ja tak trošku tuším, že tým, že sa DPH vypočítava z ceny daného tovaru, tak to súvisí aj s infláciou, ktorú tu tento rok máme. Presne tak, bola vysoká inflácia, tým pádom sa zvyšovali ceny tovarov a teda tým pádom sa zvyšovali aj príjmy do štátneho rozpočtu, čo je na druhej strane fajn, lebo sa dozvieme, na čo všetko sú tieto príjmy používané. Druhou teda takou často opakovanou alebo vyskytujúcou sa daňou v rámci nepriamých daní sú spotrebné dane a tam poznáme také štyri základné. Ide v podstate o spotrebnú daň z alkoholických nápojov, kde sa platí daň napríklad z vína alebo z piva, prípadne z liehu. Tam sa to určuje podľa hektolitrov. Ďalej poznáme aj spotrebnú daň z tabakových výrobkov, ako už bolo na začiatku spomínané v rámci slajda. Buď sa platí daň z tabaku na základe napríklad kilogramov, alebo sa platí aj daň z cigariet a tam už sa to odvíja podľa kusov v balení a prepočítava sa to na tisícky a podľa toho je aj daná sadzba, plus je ešte k tomu pridaná nejaká percentuálna časť aj celkovej ceny krabičky cigariet. Treťou daňou spotrebnou je daň v podstate z minerálneho oleja, čiže nafta, benzín a poslednou sú tzv. Envirodane, ako je napríklad teda daň z spotrebná daň z elektriny, z uhlia a zo zemného plynu. Čo je ešte dôležité povedať pri týchto spotrebných daniach je, že teda na rozdiel od DPHčky, ako ste si už asi domysleli, oni zaťažujú predaj alebo teda spotrebu nejakého konkrétneho tovaru, ktoré sme si v podstate prešli už.
odvádzajú ich zvyčajne producenti alebo výrobcovia, avšak to neznamená, že nepostihuje aj nás ako konečných spotrebiteľov, pretože tieto spotrebné dane sú už takisto, podobne ako DPH-čka, zarátané v rámci ceny tovaru. Avšak my ich tam už nevidíme vyčíslené, tak ako vidíte tu DPH, ktorú si viete na bločku priamo nájsť, tie spotrebné dane sú už zarátané priamo v cene tovaru. Takže zatiaľ by to bol k nepriamým daniam asi všetko. Môžeme prejsť na tie ostatné druhy, ktoré poznáme. Potom tu máme daň z motorových vozidiel, ktorú však nezlaknite sa, alebo nezlakníme sa všetci, neplatí každý, kto vlastní motorové vozidlo. Daň z motorových vozidiel sa platí iba, alebo sú povinní ju platiť iba ľudia, osoby, ktoré využívajú motorové vozidlo na podnikateľský účel. Čiže v prípade, ak som fyzická osoba podnikateľ, mám svoju firmu, dajme tomu stavebnú firmu, potrebujem sa autom dopravovať na stavenisko, potrebujem si so sebou zobrať svoje náradie, náčinie a podobne a využívam to auto na to, aby som vykonávala svoju podnikateľskú činnosť, tak som povinná z nej aj odviesť a teda aj zaplatiť daň z motorových vozidiel. Do daní z motorových vozidiel spadajú rôzne vozidlá, napríklad trojkolky, štvorkolky, osobné autá, rôzne autobusy, nákladné vozidlá, prípojné vozidlá. Opäť zákon o daní z motorových vozidiel presne vymenováva, ktorých motorových vozidiel sa daná daň dotýka. Sú tam aj rôzne oslobodenia v zákone, ktoré môžeme uplatniť pri daní z motorových vozidiel. Napríklad daň z motorových vozidiel nemusíme platiť, ak vlastníme napríklad sanitku, v prípade pohrebníctva pohrebné vozidlo. Hasičské vozidla nemusia platiť daň z motorových vozidiel, lebo sú oslobodení. Rôzne laboratórne vozidla, ktoré napríklad prevážajú krv a podobne, alebo iné vzorky. Čiže opäť vidíme, že ten zákon myslí aj na špecifické kategórie ľudí, ktorí svojou snahou sa snažia vykonať nejakú činnosť, ktorá je prospešná, napríklad sanitky zachraňovať život, hasičské vozidla chrániť pred požiarmi a preto ich od danej dani oslobodzuje. Výpočet závisí od toho, či ide o osobný automobil alebo o užitkové vozidlo. V prípade osobného automobila vypočítame daň z motorových vozidiel na základe objemu válcov motora, ktoré nájdeme teda v technickom preukaze daného vozidla a vynásobíme to sadzbou, ktorú nám stanovuje opäť zákon. V prípade užitkových vozidiel tam zohľadňuje rolu najmä počet náprav a taktiež aj hmotnosť daného vozidla. Štát v prípade daní z motorových vozidiel myslí aj na takú ekologickú stránku a napríklad nižšia sadzba daní z motorových vozidiel sa uplatňuje v prípade vozidiel, ktoré majú LPG alebo CNG pohon na elektromobily, na hybridy. A rovnako je nižšia sadzba daní z motorových vozidiel v prípade automobilov novších, ktoré prirodzene s vývojom rôznych technológií by mali mať menej emisí ako tie staršie modely. Ak sa presunieme ďalej na daň z nehnuteľnosti, tak tu už možno mnohých sklamem, ale daň z nehnuteľnosti platí naozaj každý, kto danú nehnuteľnosť vlastní, bez ohľadu na to, že či v danej nehnuteľnosti podniká alebo nie. Pri daní z nehnuteľnosti poznáme také kvázi tri podkategórie, a to daň zo stavieb, daň z pozemkov a daň z bytov a nebytových priestorov. Táto daň sa vypočíta na základe výmery stavby, pričom sa zohľadní aj počet podlaží, ktorý má a vynásobí sa to koeficientom. Daň z nehnuteľnosti je už miestnou daňou, čiže ju vyberá daná obec alebo mesto. Čiže musí ju mať vo svojom všeobecne záväznom nariadení, to je dokument, ktorý vydáva daná obec alebo teda mesto, uplatnenú a musí mať k nej aj teda všetky podmienky, jej výberu, subjekt dane, predmet dane a všetky ostatné náležitosti spísané. Kati, tipni si, v ktorom meste bola v roku 2022 najvyššia daň z nehnuteľnosti? Minulý rok? Predstav si, že máš dvojizbový byt. V ktorom meste si myslíš, že by si v rámci Slovenska zaplatila najviac? Bratislava. Sklamem ťa, boli to Košice. Bratislava Košice bola až druhá a tretia bola Trnava. Avšak najviac by si zaplatila za tento byt, ak by si ho používala na podnikateľské účely, pretože tam v prípade podnikateľských účelov sú rôzne príplatky. A vtedy by si teda najviac zaplatila za daný byt v Bratislave.
Potom by to bol Púchov a nakoniec Košice. Opäť daň z nehnuteľnosti myslí aj na rôzne oslobodenia, oslobodené od daní z nehnuteľnosti v prípade, ak to obec uvedie vo svojom všeobecne záväznom nariadení, sú školy, nemocnice, cintoríny, kostole. Napríklad takéto oslobodenie môžu mať aj ľudia nad určitý vek. Často sa to dáva napríklad seniorom nad 65 rokov, že sú oslobodení od daní z nehnuteľnosti. Potom ďalej tu máme už spomínanú daň za psa. Opäť sa táto daň dotýka všetkých nás, ktorí vlastníme psa. Raz som dostala takú zaujímavú otázku, že prečo je to práve daň za psa, že prečo sa neplatí napríklad daň za mačku, ale je to práve pes. A úprimne ti poviem, že doteraz na tú otázku neviem odpovedať. Veľmi zaujímavé. Takže ani daňovníci, respektive daňoví poradcovia, nevedia všetko, bacha na to. Áno. Takže bolo stanovené, že to je daň za psa, tak sa vyberá za psa. Opäť ju teda vyberá obec, musí ju mať vo svojom všeobecne záväznom nariadení. A vyberá sa za psa, ktorý je starší ako 6 mesiacov a opäť nám povoluje rôzne oslobodenia. Napríklad v prípade, ak boli dané psy vychovávané v útulku, tak sú tam oslobodenie, prípadne znížené sadzby dane. Alebo v prípade psov, ktoré majú nejaký špeciálny výcvik, napríklad na sprevádzanie nevidiacich ľudí a podobne. Typni si, Kati, že napríklad v Bratislave v Starom meste koľko zaplatíš ročne za psa? Ešte, že nemám psíka, takže to bude krásny typ. Fú, 150 eur. No, tak to by som ťa potešila, pretože by si zaplatila 20 eur ročne v prípade, ak by ten psík mal výcvik. A ak by bol nadobudnutý z útulku, bol by čipovaný a rôzne ďalšie podmienky splňal. Ale v prípade, ak by si bola právnická osoba, tak by si za toho istého psíka zaplatila 400 eur ročne. Dobre, môžeme ísť aj ďalej a môžeme aj asi trošku zrýchliť, aby sme stihli úplne všetko. V tejto súvislosti by som ešte rada pripomenula to slajdo, že ak ste na ňom zapnutí kľudne, tam môžete zadávať otázky, ktoré vás zaujímajú. Či už za niektoré sme si povedali, alebo ktoré si ešte len povieme. Dobre, ďalšia daň, tu máme daň za predajné automaty. Tu si môžete predstaviť rôzne automaty, napríklad na čokolády, na nápoje, ktoré máte možno aj vy vo vašej škole. Opäť sa platí obce, čiže ide do obecného rozpočtu. A daňovníkom, platiteľom dane, teda v tomto prípade je prevádzkovateľ daného automatu. Aby ste si vedeli predstaviť, tak taká ročná sadzba takéhoto prevádzkového automatu sa líši od mesta. Napríklad v Poprade je to 400 eur ročne za prevádzkovanie daného predajného automatu. V takom Lamači je to 200 eur. A zvyčajne bývajú v tejto dani oslobodené napríklad parkovacie automaty. No a potom tu máme daň za užívanie verejného priestranstva. Táto daň sa platí v prípade, ako daňovník, to je osoba, fyzická osoba alebo právnická osoba, ktorá verejné priestranstvo užíva, vykonáva nejaké osobitné užívanie verejného priestranstva. Opäť zákon špecifikuje, aké sú to prípady. Je to napríklad v prípade, ak to má umiestnenú nejakú reklamačnú alebo informačnú tabuľu, predstavme si billboard na pozemku obce. Ďalej si predstavme napríklad cirkusy, ktoré si rozložia svoje stany na pozemku obce alebo mesta. Kolotoče, ktoré takto ponúkajú svoje služby a rozložia sa opäť na pozemku obce alebo mesta. Dobre, ja by som pokračovala teda ďalšou daňou a to je daň z ubytovania. Ešte aby som nezabudla, Monika práve tou daňou z nehnuteľnosti začala časť miestnych daní. Všetky tieto miestne dane sa platia obci. To už ste asi zaregistrovali, že Monika tak teda spomínala, že vlastne ten, kto zberá všetky tieto dane, je obec. Takže daň za ubytovanie, buď ste to zaregistrovali alebo nie, tak túto daň ste asi už platili všetci v určitom bode. Možno, že nie priamo vy, ale minimálne vaši rodičia. Keď ste išli niekam na dovolenku, určite na Slovensku, čiže platí sa za každú jednu noc, ktorú ste prenocovali, či už v hoteli, alebo niekde v apartmánovom dome, takisto aj na chate, alebo ak išli aj vaši starí rodičia do nejakých liečebných kúpeľov, prípadne ste si prenajali len niekde nejaký rodinný dom. Za každé takéto prenocovanie, teda v každom takomto zariadení, sa platí daň z ubytovania. Tiež si ustanovuje samo mesto nejakým všeobecným záväzným nariadením.
A čo sa týka teda tých sadzieb, tak taká zaujímavosť do 30. júna 2023, to neviem, či si vedela Monika, ale taká Bratislava mala nižšiu sadzbu dane z ubytovania ako Košice. Lebo Bratislava mala euro 70 a Košice mali až 2,50. Toto sa však zmenilo od 1. júla, pretože Bratislava zvýšila túto daň a pre Staré mesto je momentálne daň z ubytovania za jedno prenocovanie, teda za jednu osobu na jednu noc až 3,50 a v ostatných mestských častiach sú to 3 eurá. Pre zaujímavosť napríklad v takých Vysokých Tatrách, ak by ste išli niekam na turistiku, tak za jednu noc v nejakom ubytovacom zariadení zaplatíte za osobu približne 2 eurá. Ďalej, ďalšou miestnou daňou je daň za nevýherné hracie prístroje. Čo sú to vlastne tie nevýherné hracie prístroje? Sú to všetky prístroje, ktoré fungujú za nejakú odplatu, avšak vy, keď sa na nich zahráte, tak nezískate žiadnu peňažnú výhru. Čiže sú to napríklad, môže to byť nejaké šípky, alebo kľudne aj stolný futbal, prípadne hokej, alebo gulečník, alebo momentálne, čo vznikajú v nákupných centrách, také špecifické miesta, kde sú rôzne počítačové hry a všelijaké takéto automaty. Všetko za toto v podstate platí ten, ktorý vlastní taký stroj, daň pre priamo obci, v ktorej on funguje. A platí sa za jeden prístroj a na celý kalendárny rok. Ďalšou daňou je daň za výjazd do historickej časti mesta. Táto sa platí na jednomotorové vozidlo a za každý aj začatý kalendárny deň a platí ju držiteľ alebo teda vlastník tohto motorového vozidla. Opäť túto daň si stanovuje obec prostredníctvom všeobecného záväzného nariadenia. Daň za jadrové zariadenia, o tej už tak často nepočúvame, keďže tie jadrové zariadenia, jadrové elektrárne máme len dve na Slovensku, a to teda Mochovce a Jaslovské Bohunice. Niektoré sa tak dostavujú a spúšťajú, niektoré tie sektory sa vypínajú. A teda predmetom je nejaké teda zariadenie, takéto jadrové, v ktorom prebieha štiepná reakcia v jadrovom reaktore a teda vyrába sa nejaká elektrická energia. Daňovníkom je držiteľ povolenia na takúto činnosť a základom dane sú také nejaké metre štvorcové, ktoré sú v rámci už nejakého ohrozeného územia pri tom jadrovom zariadení v blízkosti. Poslednou daňou, ktorú budeme dneska spomínať, je daň z poistenia. Ako som vám teda povedala na začiatku, tak pri tomto predstavovaní, tak táto daň platí takisto, patrí medzi nepriame dane. A platí sa predovšetkým z neživotného poistenia, to znamená napríklad cestovné poistenie alebo poistenie nehnuteľnosti, čiže napríklad bytu. Bola zavedená v roku 2019, takže je pomerne taká čerstvá a platia ju hlavne poisťovne. Tie, ktoré vám poskytujú to cestovné poistenie alebo teda poistenie nehnuteľnosti. No, Moni, a čo taká daň z dividend, ktorá bola spomenutá na začiatku, ktorú nám naši účastníci povedali, alebo daň z dedičstva? To dobre si načrtla, pretože v rámci slajda máme aj otázku, že či neexistuje daň z dedičstva. Tak nie, v súčasnosti neexistuje daň z dedičstva, takúto daň nepozná náš zákon, respektíve žiaden z daňových zákonov. V minulosti sa síce dedičstvo zdaňovalo, ale v súčasnosti máme v rámci daň z príjmov uvedené v jednom ustanovení, že práve príjem z dedičstva je od dane z príjmov oslobodený, čiže takéto dedičstvo sa nezdaňuje. A tým pádom ani takáto daň neexistuje. Rovnako je to v prípade daní z dividend. Sice existuje zdaňovanie dividend, ale neexistuje daň z dividend podľa platnej terminológie, pretože poznáme iba daň z príjmov, v rámci ktorej je predmetom dane aj prijaté alebo vyplatené dividendy. Máme tu ešte super otázku na čete. Keď cirkusy často menia miesto, musia platiť každému zvlášť, myslím, daň za užívanie verejného priestranstva. Je to veľmi dobrá otázka toto, pretože v prípade, ak teda cirkusy sa neustále presúvajú, tak ich daň sa vypočíta jednak na základe metrov štvorcových verejného priestranstva, ktoré využívajú, a jednak počtu dní, ktoré na tom verejnom priestranstve strávili. Čiže ak daný cirkus strávi každý týždeň v inom meste na Slovensku, tak v každom tom meste musí podať špecifické daňové priznanie za užívanie verejného priestranstva a túto daň aj danému mestu odviesť. Čiže áno, musí platiť každému zvlášť v prípade, ak dané mesto alebo obec danú daň aplikuje. Dobre.
Presunuli by sme sa na druhú časť. No, tak už sme si povedali, že teda existujú tie dane, že ich platíme. A teraz následuje otázka, že prečo? Toto by sme od vás takisto chceli, teda vás poprosili o nejaké nápady. Prečo podľa vás platíme dane? Kvôli čomu? Na čo to tomu štátu môže byť? Alebo prípadne obciam? Už sa nám tu zberajú nejaké odpovede. Dajte nám vy naše názory, že čo si myslíte. Aby sme do štátneho rozpočtu získali peniaze, tvoria štátny rozpočet kvôli infraštruktúre. Len tak z nudy. Áno. Obdivujem niekoho, kto by platil daň len tak z nudy. Platíme tým napríklad školstvo. Čo ešte sa z našich daní platí, alebo prečo teda dane platíme? Na obranu štátu, to je taká aktuálna, miestne dane na rozpočet daného mesta, získanie finančných prostriedkov na fungovanie. V podstate všetci z vás, čo tu písali odpoveď, napísali správnu odpoveď, pretože skutočne preto to všetko daň platíme. Dane, ktoré plynú do štátneho rozpočtu, sa naplňajú vďaka nim teda štátny rozpočet a môže ich štát využiť na svoje výdavky, ktoré má, pretože štát má obrovské výdavky, presne ako tu je napísané, na chod nemocnic, čiže na zdravotnú starostlivosť, na platy vo verejnej správe, na obranu štátu. Čiže tieto finančné prostriedky získané prostredníctvom daní sa prerozdelia jednotlivým ministerstvám na základe dohody alebo pred zvoleného plánu financovania a jednotlivé ministerstva s ním hospodária. V prípade, ak sa bavíme o miestnych daniach, ktoré sme si tu spomínali, tak tie zasa plynú do miestnych rozpočtov a financuje sa z nich výdavky miest a obcí. Medzi takéto výdavky patrí napríklad materské školy, škôlky, základné školy, rôzne chodníky, obci, lávičky, parky a podobne. Čiže keď ti myslím, že tie dane je asi dôležité platiť. Áno, a hlavne v správnej výške. Lebo na jednej strane, dobre, okračujeme sami sebe o nejaké peniažky, ale na druhej strane vidíme, že čo všetko sa vlastne prostredníctvom nich dá financovať a ako náhle nám nejaký takýto príjem unikne, tak nebudú potom k dispozícii pre nás služby alebo zariadenia, ktoré by sme potrebovali. Napríklad už tie nemocnice. Diaľnica do Košíc takisto v nedohľadne niekoľko desaťročí. Tá zdravotná starostlivosť by takisto mohla byť lepšia, ale tak to už je téma asi na inokedy. Preto musím platiť dane, aby sme mali dostatok finančných prostriedkov na dané výdavky. Áno, a nesnažiť sa štát oklamať. Dobre, tak by sme pomaličky mohli prejsť skoro k poslednej téme, a to teda, ktoré dane sa konkrétne môžu týkať vás ako stredoškolákov alebo vo všeobecnosti študentov. Ak máte nejaké tipy, tak kľudne nám napíšte, či už cez Slido alebo kľudne aj túto do chatu, napríklad z týchto 7 daní, ak správne rátam, ktoré z týchto 7 daní si myslíte, že by sa vás ako stredoškolákov mohli týkať? Daň z príjmov právnických osôb to asi nebude. Tam sme si povedali, že tu platia hlavne spoločnosti. Ale máme tu typ, že DPH. To znie veľmi dobre. To sme tuším aj spomínali, že tu DPHčku platíme v tovaroch a v podstate aj v službách, ktoré prijímame, nejaké masáže, keď si kupujeme aj my. Takže výborne. Tabakové výrobky, čiže spotrebné dane. Presne tak. A takou tou najdôležitejšou, ak ste študenti a teda zarábate, tak je to daň z príjmov fyzickej osoby. Takže z týchto momentálnych 7, ktoré sme mali zobrazené, sú to tieto 3. Daň z príjmov fyzickej osoby, DPH a spotrebné dane. Či už teda z alkoholických nejakých nápojov, tabakových výrobkov, minerálneho oleja, pokiaľ nemáte nejaký automobil alebo nekupujete si naftu, asi ťažko, a potom tie ekologické zelené už asi tiež nie.
No a z druhej časti, ktoré by sa vás teoreticky ako stredoškolákom mohli týkať? Máme nejaké tipy? Čo si myslíte, že akú daň by ste mohli platiť? Daň z ubytovania tu máme. To je veľmi dobrý tip. Áno, presne tak. Pokiaľ chodíte niekam na rekreáciu v rámci Slovenska, tak budete platiť daň z ubytovania. Pri všetkých tých ostatných daniach je tým daňovníkom alebo teda platcom v podstate niekto iný ako vy, na rozdiel teda od vás. Dobre. No super. Ukážeme si, ako fungujú, alebo že aké dane vlastne z nášho príjmu odvádzame. Môžeme. Štátu. Áno. Využijeme na to stránku, ktorá tu už bola dnes spomínaná, volá sa cena štátu, tak si poďme tak pozrieť taký náš prepočet alebo prepočet danej stránky z nášho prípadu, že koľko teda z našej mzdy zaplatíme. Predstavme si, že sme teda zamestnaný človek, čerstvo po škole a dosahujeme hrubú mesačnú mzdu, dajme tomu 1200 eur. Nemáme deti do 18 rokov, ani deti nad 18 rokov a sporíme si v druhom dôchodkovom pilieri. Mesačné výdavky na potraviny, lieky a knihy máme vo výške 250 eur. To je také reálne. Ja za knihy míňam viacej. Nie ako 250 eur, ale asi viac ako za lieky. Dobre, máme auto, ktorým sa dopravujeme do práce, čiže musíme si nakupovať pohonné hmoty, na ktoré míňame 100 eur mesačne. To je celkom reálne. A vypijeme týždenne 3 piva. Môže byť radšej pivo ako pol decáky, nie? Dáme si pivo a posunieme sa ďalej. Sme tu vyfajčihari a nevieme sa tohto zlozvyku zbaviť a preto vyfajčíme 4 krabičky až tabakových výrobkov týždenne. Platíme nájomné, asi bývame u rodičov, tak toto môžeme preskočiť. Nemáme takýto výdavok na nájomné a všetky mesačné výdavky spolu dosahujú sumu 550 eur so zábavou na kino. No a teraz si pozrime tento náš graf, ktorý nám tu presne pekne graficky zobrazil, že daň z príjmu tvorí až 119 eur z nášho platu, ktorý sme dostali v rámci tých 1200 eur. Potom máme tu spotrebné dane a za to, že pijeme alkohol, teda tie 3 piva si dáme týždenne a za to, že vyfajčíme tie 3 alebo 4 krabičky, 4 krabičky cigariet za týždeň, tak zaplatíme štátu 72,59 eur. Aj benzín sme kupovali. Presne tak, kupovali sme aj benzín do auta, toto všetko je tu zohľadnené. Na základe našich nákupov sme museli odviezť z našich nákupov, teda sme zaplatili aj daň z pridanej hodnoty vo výške 72,76 eur. No a potom v podstate z nášho príjmu išli ďalej a boli nejaké zdravotné odvody, čiže aby sme v podstate boli krytí, aby nám poskytli nejakú zdravotnú starostlivosť. Takisto sme si sporili na dôchodok, aby nám zostali nejaké peniažky a vedeli sme si prilepšiť, okrem teda toho, čo nám štát bude posielať. A všetky ostatné odvody tvorili skoro 140 eur. Podľa mňa je zaujímavé, že z tej 8-hodinovej pracovnej doby na seba pracujeme iba 3 hodiny 49 minút. Čiže to sú tie peniaze, ktoré nám zostanú a štátu odvedieme 4 hodiny a 11 minút z nášho pracovného dňa. Čo je v celku zúfale. No dobre, poďme sa ešte vrhnúť ale na otázky, ktoré tu máme. Ešte stále, ak aj vy máte nejaké otázky, či už toho, čo vlastne my robíme, ako my fungujeme, tak nám môžete kľudne poslať cez Slido. Ja sa tu s nich posnažím nejako zorientovať. Máme tu otázku, či môžu obce zaviesť ľubovoľné dane, alebo existujú pre ne zákonné obmedzenia, čo všetko môžu zdaniť.
No, v tomto prípade samozrejme, že obec nemôže si zaviesť akúkoľvek daň, ale musí sa riadiť zákonom o miestnych daniach a poplatkoch, ktorý im povoluje presne všetky tieto vymenované miestne dane, ktoré sme si spomínali v rámci svojho všeobecne záväzného nariadenia aplikovať a na svojom území, na území svojej obce aj vyberať. Okrem toho však môže zaviesť ľubovoľné poplatky za rôzne činnosti, ktoré sa teda rozhodne zaviesť. Ale nie dane, akékoľvek zaviesť nemôže. Tie sú dané jednoducho zákonom a to je všetko. Ja by som prešla k tým nevýherným hracím prístrojom. Tieto nevýherné, teda daň za nevýherné hracie prístroje platí vždy ten, ktorý ich prevádzkuje. Takže ak ich prevádzkuje či už ten hotel alebo nejaký penzión, tak aj tento subjekt by mal byť teda tým platiteľom tej dane a odvádzať obci tú danú stanovenú daň, ktorú si obec za ten jeden prístroj a kalendárny rok určí prostredníctvom toho všeobecného záväzného nariadenia. Tu máme takú teoretickú otázku. Aký je rozdiel medzi daňou a poplatkom? Napríklad, keď sa pozrieme na daň za vjazd do historickej časti mesta, prečo sa to nevolá poplatok? Tu ide najmä o terminológiu. V podstate jednak ide o to, že ako to bolo zákonom nazvané, či je to daň alebo poplatok. Vo všeobecnosti, ak by sme sa pozreli do úplnej nejakej teoretickej definície daní a poplatku, tak daň je povinná neúčelová platba, pričom poplatok by mal byť účelový. Napríklad, chcem tu parkovať, musím zaplatiť poplatok za parkovanie. Toto napríklad chýba pri daní z príjmu právnickej osoby, pretože túto daň odvádzam už len z toho, že jednoducho pracujem a nie je účelová, nemám z nej žiaden benefit, nemám za ňu žiadnu protihodnotu. Takže v tomto prípade je takýto rozdiel medzi daňou a poplatkom. Máme tu ďalšiu otázku. Keď majú v krčme šípky, musia za ne platiť. Čo by sa stalo, keby to nepriznali, prípadne kto to kontroluje? A výber daní, teda buď sa dane platia priamo do štátneho rozpočtu, tam by ich mal kontrolovať daňový úrad. A či už nejakou náhodnou kontrolou príde na nejakú daňovú kontrolu do spoločnosti, prípadne nejakým živnostníkom a budú musieť preukázať svoje účtovníctvo a daňový úrad a kontrolóri budú skúmať, že ako v podstate došli k výpočtu tej dane. V prípade, ak je to obec, tak by mala mať obec nejakých miestnych kontrolórov, ktorí budú na základe daňového priznania alebo nejakých formulárov alebo nahlásení kontrolovať to, že či sú všetky údaje, ktoré v podstate ten daňovník, či už teda spoločnosť alebo nejaká fyzická osoba, či tie údaje sú správne alebo nie, či sú relevantné, takisto či bola aj tá daň odvedená alebo nie. Čiže môže prísť na nejakú náhodnú kontrolu alebo môže dostať aj nejaký anonymný oznámenie, anonymné oznámenie, ďakujem. A na základe neho môže ísť a skontrolovať. Čiže toto skutočne odporúčame takýmto subjektom, ktoré by mohli mať potenciálne nejaké vnúkanie alebo pocit, že by mohli spadnúť pod nejakú daň miestnu, pozrieť si všeobecne záväzné nariadenie danej obci, že či vôbec takú daň vyberá alebo nie, a ak vyberá, či splňam podmienky toho, že by som mal za ňu aj zaplatiť. Naozaj sa neopláca podľa mňa to snažiť nejako obísť a nepriznať, pretože z mojej skúsenosti takmer vždy sa nájde niekto, kto na to príde skôr či neskôr, a pokuty nemusia byť vždy príjemné. Aj, a ako sme si povedali, z tých daní je financovaných veľa vecí. Nezabúdajme na ten morálny aspekt, ktorý nám z toho plynie, pretože potom možno v konečnom dôsledku obce budú chýbať chodníky a budeme nadávať, že prečo v obci nie sú nové chodníky. Tým by sme v podstate aj naplnili náš časový rámec, ktorý sme mali daný. A teda ďakujeme vám veľmi pekne za vašu pozornosť, aj za vašu aktivitu. Bolo to výborné. Aj za všetky tie otázky. Bolo vidieť teda, že ste vnímali a že sme vás za tú hodinu neuspali. A teda, ak by ste mali ešte niekde nejaké otázky, tak kľudne nám dajte vedieť. Napíšte nám alebo nás kontaktujte prostredníctvom internetu, sociálnych sietí alebo akokoľvek inak. A budeme sa snažiť vám teda zodpovedať otázky. To bude asi tým pádom všetko. A odovzdávam asi slovo už pani Budzák.
Ďakujem veľmi pekne aj ja za spoluorganizáciu tohto webinára a ja som sa dozvedela veľa zaujímavých nových vecí, takže ďakujem veľmi pekne. A teda bol to taký veľmi komplexný prehľad a dúfam, že teda viacerým z vás to pomôže nielen v ekonomické olympiáde, ale že budete aj viac zorientovaní v bežnom živote. Aj teraz sa to zasa veľmi rieši, že nová vláda chce zvyšovať dane, tak budete mať možno taký lepší prehľad, že čoho presne sa to týka a ako vás to ovplyvní v každodennom živote. Dobre, my, teda minimálne ja, neviem, že ako naše rečničky, či budú mať ešte pár minút, tu ešte chvíľku zostaneme, čiže ak má ešte niekto z vás nejaké otázky, tak pokojne môžete ostať pripojení a opýtať sa, či už k ekonomickej olympiáde alebo k iným témam. A všetkým ostatným čas sa naplnil, takže prajem ešte pekný večer a veľa úspechov v ekonomickej olympiáde. A teda dúfam, že sa stretneme ešte buď pri nejakých iných podujatiach, alebo možno aj zajtra na ten Future Days, ako som spomínala. Pošlem vám potom ešte link do mailu. Takže ďakujem veľmi pekne za pozornosť a majte sa pekne. Zatiaľ to máme následne jednu otázku všeobecnú, že či bude ešte nejaký iný webinár. Neviem, či to bola myslená otázka konkrétne na dane, alebo len všeobecne v rámci ekonomickej olympiády. A za ekonomickú olympiádu môžem povedať, že ešte aj v spolupráci s PVC organizujeme jeden webinár pred Vianocami. Bude to ten posledný týždeň pred vianočnými prázdninami a tentokrát to bude ale na HR tému, čiže tí z vás, ktorí sa chcete viac dozvedieť o tom, ako zahviezdiť na pohovore, ako si dobre napísať životopis, a podobne, tak môžete sa prihlásiť na tento a bude to viac o takých soft skills, čiže vám zasa odborníčky z HR poradia, že ako na to, ako sa úspešne uchádzať o nejakú brigádu alebo zamestnanie. Dobre, ďakujeme za zodpovedanie. Na slide nám nič iné nepribúda, takže pre tých, ktorí sa budú odpájať, tak ďakujeme vám pekne. Pekný večer ešte.